Dobrý deň ľudia, vítam vás u dnešného videa. Dnes si tu ideme odpaliť rok 2025. Viem, troška neskôr, ale tak. Ja robím všetko neskoro. Mám tu už nakúpených zo pár vecí. Vy keď budete začínať, tak vy si nič nemusíte kupovať. Vy tam už budete mať také equip, ale ja potrebujem toto zviazať, aby to urobilo naraz. Potom vám aj všetko poukazujem, čo je v tejto hre. Hru dám asi dole do popisku videa, takže si ju môžete zahrať aj vy. A teraz mám 9 spojených, ja by som možno ešte počkala, aby tu bol väčší výbuch, ale nie. Toto je asi v strede, počkaj, musím si zapnúť. To zapínate tie zapaľovače taktok. Mám ten najhorší, po tejto explózii si možno pôjdem rovno kúpiť aj ten lepší. A dajte like a odber. Takže ja by som odpalil toto stredné. Dobre, idem troška ďalej. Wow. Najväčší som mal asi 3 krabice. Tie som tiež spojil tými lanami. Ale ešte na začiatku som to ani nevedel, že sa to dá spojiť. Ale vedel som, že to ľudia strašne rýchlo vedia púšťať. A že to tak rýchlo zapaľovať tiež ani nevedia. Aj keď majú lepšie zapaľovače. Ale toto je podľa mňa veľmi pekné. Neviem, ako vám trpia uši, ale mne sa nejako pokazil zvuk. Tu toho mám skoro na 50 a nič nepočujem. Ale pozrite, čo tu má typek. On tu má pod chvíľou takých 20, asi 15 toho. Ale nie len toho, ale hocičo. A táto raketa, to je už asi tak 15-20 minút, čo som tu. Asi sa ju snaží ako vyrovnať. Lebo tu dal ešte čosík. Ale to je tu dosť tak dlho. Tak vy sa spavnete v tomto shope. A vy idete sem a vy si musíte dať toto. Nie, alebo ako môžete si tu aj dať čo kúpiť, ale ja si kúpim ešte toto. Tak. A ešte si kúpim nejakú krabicu chcem ešte. Tie krabice sú úplne najdlhšie. Tá raketa raz vybuchne a máte po nej, musíte dávať zase ďalšiu. A vidíte, že tu sú nejaké drahšie, nejaké lacnejšie. Tu je za 125 000. Tu je za 60 000. Tu je takýto pekný. Ja tam musím ísť do Ovnet. A tuto vy budete mať, toto tam napríklad budete mať. Ten box si zoberiem, lebo je to box. Ako ešte som to nemal. Ja si dám preč toto. A dám si tu toto. A vy keď máte toho strašne veľa, tak vy si tam môžete dať hviezdičku, aby ste to potom našli. Ja by som si dal určite na tie krabice, ale ja ich o chvíľu miniem. Ale ak sa pozriete, tak tuto nikde není zapaľovač lepší. A na začiatku som si to hovoril tiež, že som prešiel úplne všetko a nič tu nemali. Ale vy ak pôjdete sem do equipment, tak tuto to máte. Máte tu napríklad i takýto detonátor, ale to je podľa mňa blbosť. Tuto máte tie nitky, ktorými to potom spájate. A toto je najlepšia vec. Určite si ju kúpte. A toto tiež. Je to úplne na nič. Tu je backpack, ten si určite našetrím. Lebo tuto máte, to je napríklad, to sú ako hračky as a button. Aj ten potom to potrebujem. A tuto to takto môžete robiť. Viem, že to točil aj House, ja to teraz točím len kvôli nemu. Tu máte taký Robux shop, hej, potom. To je úplne všetko za Robuxy. Napríklad sú to aj takéto tie rakety a tak. Napríklad tu sú tieto hotshots, 60
krát 50 milión power. Ale, ako som pozrel Hausa, tak mne sa strašne páči táto Big Raketa, lebo tam je také 2025, tam sa otočila ručičky. To je podľa mňa to je jediná raketa, ktorá sa mne osobne páči. Fakt, že od všetkých rakiet. A práve mu to asi skončilo, nie. On to má... Akože fakt. I mu to nejde, ja sa tam pozriem a práve to detonuje. Ako keby ma nemal rád. Ale on to má mega obrovské. Koľko si sa to tak môže zarábať? No ako. Ale... Môj brat to strašne rád hrá. Ale pamätám si, že keď som bol malý, takže ja som mal strašne veľa týchto boxov. Ja som to ešte na účte druhom, nejdem vám hovoriť meno. Vlastne ten účet ešte doteraz mám, ale už na ňom nehrávam. Tuto som takto naokolo krabice. A som jej po jednej zapaľoval a naraz sa tam všetko povybuchovalo. Ako nie to, ale ako... What the? Ja sa prídem na všetko pozrieť. Stojím ako strašne ďaleko. A on má tento zapaľovač. Ja sa postavím 20 metrov od toho a mňa to odpáli. Potom sa postavím 20 metrov od toho. Ten typek je bližšie a nič mu to nezarobí ako. Wow. Máte. Takto ja to naukladám všetko rýchlo teraz. Toto. Ja to robiť myšu, aby to dneska ešte bolo. Ale to nevyzerá, že tam moc toho veľa je. To vyzerá skôr ako keby z toho mal vyskočiť taký popcorn. Ale dobre. Teraz si tu dám ešte toto. Tá krabica sa mi ešte načítala. A toto ešte musím stlačiť. A ja tu mám ešte takúto rúžovú. To bude podľa mňa určite najlepšia. Lebo rúžová farba je proste najhnusnejšia farba. Teraz to pospájam. Dajte tu proste toto 100, to je úplne jedno. Keby ste tam dali 50, tak to je koľko 100 dín, takže za sekundu to prejde na ďalšie ako. To je podľa mňa dosť. Dobre. A to takto narýchlo pospájam. Link fuse. To je spojené, áno. Toto najlepšia vec, z ktorej vybuchuje popcorn, asi zistíme za chvíľu. Ja som to ešte tiež nemal. Tak. Už tu máme lighter. Neviem, či to mám robiť. Dal by som to, ale neviem. Pozrite, toto je moje. To nemá moc pekné. Pozrite, aké je to nádherné. Wow. A čo na tom hlavne zarobili sme si veľa. Ako je toho celkom dosť. Mne sa vždycky páči ten koniec tých červených. Toho červeného, lebo no to tak ešte vyprskne ako keby. Tak, jak sa nemýlim, tak moje došlo. A ja som dneska chcel ešte kúpiť ten backpack, aby som tu mohol naukladať potom ešte v ďalších častiach viacej tých krabíc. Takže... Ja neviem, čo robilo toto. Počkajte, ideme to iba takto na skúšku odpáliť iba bez toho. Čo to zrobí? Pozrite, aké je to úžasné. A teraz to vybuchne, uvidíte. To bolo všetko? Wow. To mi viacej dá playtime reward ako 30 tých čúd. Ja zase ani nejdem dávať, to ani nevidno. Ja si počkám ešte na pár krabic, aby sme urobili. Asi tak 2 minúty tu budem ukladať krabice, takže si toto video môžete preskočiť. Ešte strih
týždeň nemám a na budúci týždeň by mi to už mali začať strihať. Alebo ja, uvidím ešte, jaká bude situácia. Teraz to všetko krásne pospájame. Ja to idem dávať ako tak troška aj ďalej. Možno. A ja to ako spojím a ja podľa mňa už môžem ísť. Ale tu to dám, aby sa to rýchlejšie odpadilo, tak ja tu môžem hodiť takú menšiu speedku. Fuse speed. Hej. A tu hodím tiež max. Ja neviem, že čím viacej dávam, tým dlhšie to trvá, alebo ako. Hej, tým dlhšie to trvá. Nevadí, pozeráme môj ohňostroj. Ten je úplne najkrajší. Tak. Teraz si tu pri týchto dvoch môžeme pospať. Lebo toto sa nikdy nedetonuje. Pozrite. Môžete potom aj skákať, keď zrobíte túto takú blbosť ako ja. Ale ako, fakt sa to hodí na to skákanie. Dneska možno urobím aj short, kde budem strašne dlho dávať krabice a naraz to odpálim. A vlastne sa asi nedá viacej ako 15. Ale tak čo s tým? Takže toto sa mi o chvíľu odpáli. A dajte odber a čau!